Spoločnosť Eurovia SK je na slovenskom trhu už viac ako 60 rokov, kedy sa z pôvodne regionálnej firmy vypracovala na spoločnosť s celoslovenskou pôsobnosťou. V súčasnosti patrí medzi 7 najväčších stavebných firiem na Slovensku. Prelomovou udalosťou v živote firmy bol vstup francúzskej skupiny Eurovia do vtedajších cestných stavieb AS Košice, čím sa spoločnosť stala súčasťou nadnárodného koncernu Vinci, ktorý pôsobí vo viac ako 100 krajín sveta a zamestnáva cez 200 000 pracovníkov. Predmetom činnosti akciovej spoločnosti Eurovia SK sú dopravné stavby, a to najmä diaľnice, cesty, centrá miest a obcí, cyklotrasy, parkoviská, ekologické a vodohospodárske stavby. Súčasťou nášho portfólia sú aj regionálne PPP projekty, kde sme lídrom na Slovensku, kde máme za sebou 11 veľmi úspešných projektov, v rámci ktorých sme obnovili 350 úsekov ciest a chodníkov. Sme takisto súčasťou skupiny, ktorá realizovala veľmi úspešne prvý PPP projekt na Slovensku, R1 Nitra, Tekovské Nemce a obchvat Banskej Bystrice, ktorý bol v roku 2011 uvedený do prevádzky. PPP projekty nie sú výmysel, ktorý sme si my nejakým spôsobom vytvorili a ho nejak rozvíjame. Sú to projekty, ktoré existujú veľmi dlho, ale od roku 2005 naša spoločnosť tieto PPP projekty začína aplikovať v slovenskej praxi. Verejný partner má niekoľko riešení, ako financovať svoje projekty. Buď sú to vlastné zdroje, ktoré zvyčajne nepostačujú na realizáciu všetkých potrieb samosprávy, ďalej sú to bankové úvery, tie však je možné využívať iba pri investíciách. Alternatívou pre samosprávy je využitie európskych zdrojov, avšak tieto sú smerované špecificky, zvyčajne nie na opravy a údržbu ciest. Výhodným riešením financovania projektov sú preto PPP projekty, ktoré ponúkajú spoluprácu s etablovanou stavebnou spoločnosťou, garantujúcou kvalitu prác a stabilného finančného partnera. Pri takomto modeli, pri tejto spolupráci je možné zrealizovať obnovu mnohých buď miestnych uličiek alebo kilometrov ciest v krátkom časovom rozsahu. Jednak to dokážeme urobiť efektívne, pretože si tie práce naplánujeme a prechádzame z jednej ulice do druhej, nevzniká tam nejaké veľké časové zdržanie, má to vplyv aj na tú finančnú stránku, má to dopad aj na to mesto, na ten región, že nie je zaťažované v priebehu nejakého dlhého obdobia týmito prácami. Na druhej strane, čo je veľmi dôležité, mesto vstupuje do fázy užívania až vtedy, keď sú práce zrealizované. To znamená, až vtedy vystupuje tá tretia fáza, to znamená, že ten klient začne za tieto práce platiť. A platiť začne znovu spôsobom, ktorý je pre mesto najvýhodnejší. Pri príprave PPP projektu je dôležitý model výberu vhodných komunikácií. Následným verejným obstarávaním sa zabezpečí výber partnera, ktorý bude dielo realizovať. V podmienkach verejného obstarávania je z dôvodu optimalizácie potrebné zohľadniť aj hodnotu financovania. Dôležité je to, aby všetky tie podmienky boli nastavené tým spôsobom, aby celý ten proces zmluvy, realizácie a financovania celého projektu bol vyvážený. Aby ani jedna strana nedošla v niektorom štádiu toho projektu do stavu, kedy by sa cítila byť znevýhodnená podmienkami, ktoré boli na začiatku stanovené. Zmluvné ustanovenia zaväzujú súkromného partnera počas trvania zmluvného vzťahu realizovať všetky opatrenia, ktoré budú viesť k zachovaniu dohodnutého technického stavu bez potreby dodatočných nákladov. Výsledok je jednoducho taký, že tie cesty sa v krátkom čase dostanú do stavu, ktorý sa požaduje. Financovanie je rozložené na celé obdobie fungovania tohto projektu, nezaťažuje mesto alebo vôbec ten región len v čase tej realizácie, ale je rozložené počas celej životnosti. Samotný priebeh PPP projektu si môžeme priblížiť prostredníctvom modelu verejno-súkromného partnerstva. Projekt realizácie obnovy a výstavby miestnych komunikácií pozostáva z dvoch období. Z obdobia investičného, v ktorom súkromný partner realizuje práce na vlastné náklady, a obdobia údržby, kedy súkromný partner garantuje zmluvne dohodnutú kvalitatívnu úroveň ciest.
Úroveň technického stavu ciest sa v investičnom období výrazne zvýši. V období údržby zhotoviteľ realizuje všetky technické opatrenia, aby udržal zmluvne definovanú kvalitatívnu úroveň ciest. Verejný partner bez ohľadu na nutnosť a náročnosť údržby, ktorú vykonáva súkromný partner, platí zmluvne dohodnuté rovnomerné splátky. Po skončení projektu má verejný partner vyššiu kvalitatívnu úroveň ciest ako na začiatku projektu. Rozhodli sme sa, že miestne komunikácie budeme realizovať práve prostredníctvom PPP projektu. Myslím si, že tento krok bol správnym rozhodnutím, lebo projekt prebehol, dá sa povedať, k spokojnosti nás ako investorov, ale hlavne boli spokojní občania, lebo videli za relatívne krátku dobu výsledok, teda pekné, nové, zrekonštruované miestne komunikácie a chodníky. Košický samosprávny kraj má skúsenosti s realizáciou projektov touto formou už od roku 2005. Takto bolo zrealizovaných zhruba 525 kilometrov ciest 2. a 3. triedy v celkovej hodnote asi 36 miliónov eur. Myslím si, že je to cesta, kedy teda samospráva môže realizovať aj teda väčšie aktivity investičného charakteru bez toho, aby teda mala vlastné zdroje, kde využije teda toho súkromného partnera, ktorý to pre ňu zrealizuje a teda aj vyfinancuje v danom čase. Som veľmi rád, že našli sme vhodného partnera, ktorý spolupracuje s bankami a aj s verejnou správou. A nie sme my prvé mesto, ktoré realizovalo tieto projekty. Inšpirovali sme sa na základe príkladov iných miest, napríklad Poprad. Aj na základe konzultácie s kolegami, primátormi sme sa rozhodli, že do toho projektu ideme. Pokladám takýto spôsob riešenia za efektívne, rýchle, kvalitné riešenie, ktoré samozrejme má svoje výhody a nevýhody. Prínosom v prvom rade bolo to, že komunikácie boli urobené kvalitne a rýchlo, čo ocenili naši občania. A v druhom rade aj to, že sme si mohli zvoliť, v akom časovom období, ako rýchlo tieto PPP projekty budeme postupne splácať. My sme si zvolili 5-ročné obdobie, nastavili sme to podľa vtedajších možností mesta. S vlastnými finančnými prostriedkami Košický samosprávny kraj by takýto objem ciest nestihol upraviť. Prínosom je hlavne to, že sa nám podarilo obnoviť takmer 7 kilometrov ciest a takmer 4 kilometre chodníkov cez tento projekt, čo teda naraz mesto nebolo schopné urobiť ani za obdobie 5 rokov. A vlastne tá prvá splátka v našom prípade nastúpila až 1. januára nasledujúceho roku, takže v tom čase sme ušetrili aj finančné prostriedky v rozpočte, ktoré sme mohli použiť na iné aktivity. Je to pre mesto veľmi výhodné, pretože ozaj prvýkrát nám niekto realizoval generálnu opravu ciest. Možno, že 20 rokov sa generálna oprava ciest v meste Stará Ľubová nerealizovala. V priebehu relatívne krátkeho času sme dokázali zrealizovať rekonštrukciu zhruba 10% miestnych komunikácií a chodníkov na území mesta, čo myslím, že verejnosť vysoko ocenila. Plusy tohto projektu. Nemusíte mať finančné prostriedky hneď v chvíli, keď to realizujete. Ďalej, celé riziko prechádza na dodávateľa tohto diela. Či už je to kvalita, či je to termín dodržania tých prác, či to je už tá budúca údržba, do ktorej teda musí on investovať. Obrovskou výhodou tohto projektu je, že vlastne je to len záväzok, na ktorý musíte mať. Nemusíte okamžite mať tie finančné zdroje, že si to rozložíte ako v našom prípade na obdobie tých 10 rokov a celé to riziko zaplatenia tohto projektu prechádza vlastne na toho súkromného partnera. Tieto peniaze, ktoré takýmto spôsobom mesto získa na investičný rozvoj, sú relatívne drahšie o sumu, ktorá je vlastne navýšením maržov banky a poplatkom za údržbu, ale zase na druhej strane sa to pozitívne odráža v tom, že vďaka tej 10-ročnej záruke máme garanciu, že dielo bude udržiavané a v takom stave, akom bolo odovzdané. Pravdu povediac, nevidím nevýhody, ja vidím len výhody v tomto projekte, pretože ak by sme brali úver z komerčnej banky, určite by to bolo drahšie a naviac úverové zaťaženie by sa nám prejavilo v bonite mesta. A mali by sme problém, ak by sme chceli zobrať úver na iné projekty.
Ale nevýhody nie. Tie výhody podľa mňa jednoznačné. Nie je to priama záťaž na rozpočet. Tie práce boli pomerne rýchlo realizované a v príslušnej kvalite. No a počas doby splácania zhotoviteľ aj prevzal záruku za svoje dielo a vykonáva všetky potrebné opravy a údržbu. Musím povedať, že sme veľmi spokojní. Ukázalo sa, že kvalita práce bola vyhovujúca. Aspoň do tejto chvíli môžem povedať, že dielo vykazuje 100% kvalitu. Aj ten samotný dodávateľ sa snaží to dielo zrealizovať v dobrej kvalite, aby v budúcnosti nemal veľké náklady s tou stavebnou údržbou, keďže to musí spravovať 10 rokov. Vidno to na tých komunikáciách, že boli urobené kvalitne a verím, že vydržia dlhšie ako tých 5-6 rokov, i keď po tomto období už opravu prípadnú a údržbu prevezmú naše organizácie. Počas realizácie to išlo úplne bezproblémovo. Eurovia je skutočne firma, ktorá je už na trhu slovenskom etablovaná dlhšiu dobu a spolupráca s nimi bola dobrá. Dodržali aj termín, aj vlastne kvalitu tých prác, tak ako to bolo zmluvne dohodnuté. Priebeh prác bol štandardný, myslím, že sa nevyskytli žiadne problémy, ktoré by spôsobili nejaké komplikácie v doprave alebo nejaké technické problémy. Prípadné nezhody alebo teda nedostatky, ktoré sa vyskytli, sme riešili na mieste a odstraňovali na mieste. A výsledok je potom naozaj kvalitná komunikácia. Tá spolupráca bola ozaj excelentná. Takže ja aj touto cestou chcem poďakovať Eurovii za korektný prístup, za spôsob prípravy, realizácie aj konečnej úpravy našich ciest. Netreba sa tomu brániť, určite treba ísť do týchto projektov, pretože nie vždy je toľko finančných zdrojov, aby sme mohli priamo realizovať z rozpočtu samosprávneho kraja alebo z rozpočtu štátu naše cesty. A práve PP projekty môžu byť vhodným doplnkom na to, aby sme mohli skvalitniť našu cestnú sieť. Je to ozaj cesta, kedy môžete skutočne viditeľne urobiť v tom mieste niečo. A nie len pri obnove komunikácií, ale treba aj pri rekonštrukcii komunikácií. Ja si myslím, že PPP projekt na realizáciu rekonštrukcie miestnych komunikácií chodníkov je recept na riešenie, ktorý môžem vrelo odporučiť každému starostovi alebo privátorovi. Ja si myslím, že je to istá forma a spôsob financovania tých obrovských investičných problémov alebo požiadaviek, ktoré majú mestá a obce. A v prípade, že by som takúto možnosť mal, tak by som ju opäť využil.